Ano. Všimli ste si, že keď sa stretnú dvaja ľudia s tou istou chorobou, tak pocítia takú hlbokú radosť. Áno, to je niečo podobné, ako keď sa stretnú krajania. Začnú menovať známe miesta, spoločných známych z detstva. Až na to, že dvaja ľudia s rovnakou chorobou ani nemusia nič menovať. Nie, tí môžu prejsť rovno k veci. Bolí vás toto, tuto? Toto, tuto? No, mňa vám to seká až potiaľ to a potom takto tá bolesť prechádza až sem. Mne to začína tuto, tá bolesť, a potom sa to tak hviezdicovi ťahá sem do hora a tuto to strašne. No to keď sa sem dostane, tak to už len tak ľahko neprestane tuto, ale... No tak to trvá niekoľko dní, čo aj niekoľko mesiacov. Aj roky. Počúvajte, a toto? Čo? Toto, tuto. Kde, tuto? Nie, to, toto, tuto, toto. No to už mám dávno vyoperované. Počúvajte, ako ste na tom v noci? Myslíte so spaním? Ja si vždy pred spaním trochu zdriemnem. A potom, keď sa zobudím, tak... Tuto mi preskakuje. Tuto? Aha. Tak to chce lekára toto. Áno. To chce lekára. Je tu nejaký doktor? Je tu nejaký doktor? Ja viem, že nie ste doktor, ale poďte ďalej. Ja tiež viem, že nie som doktor, ale v poslednom čase už nie som si celkom istý. Predovšetkým dovolte, aby som vám v mene všetkých vašich ctiteľov odovzdal takú maličkosť. Ďakujem. Tak mohli by sme to aj otvoriť. Nie, ja nepijem. To je pre vás domov. To vám tu odložíme. Prezent. Neviem, či mi to dávate ako hercovi, alebo ako primárovi, lebo sú také povolania, kde vždycky sa... Ale čo? Čo si pritrafí, dáka pozornosť, alebo podarúnok, fľaša, bomboniera, tak. Áno, alebo dcéra. Aj to. Keď sa má dostať na vysokú školu. No. Ale ešte sa mi nestalo, že by napríklad niekto prišiel za mnou do šatnice, dal mi do ruky 2 kilá. Prosím? Sviečkovice. A povedal mi, pán majster, dnes hrajte naplno, sme tu aj s manželkou. My herci sme vlastne o to ukrátení. Áno, no, o to bohatšie sa nám potom kritika revanšuje. Za 2 kilá sviečkovice. Ja sa vám niečím zdôverím. Od tých čias, ako odvysielali tú nemocnicu, dostal som sa do veľmi zaujímavej situácie. Je to niečo podobné ako Sherlock Holmes. Aj o ňom ľudia čítali v knihách, dozvedali sa o jeho činoch a zistili aj, kde býva, Baker Street 21. Uverili na ostatok, že Sherlock Holmes jestvuje. Nie. Natoľko uverili, že mu začali písať listy, zverovali... Ja som mu písal 2-krát. Ja som sa neodvážil, ja neviem anglicky. Ja som mu písal po maďarsky. Som niečo potreboval, tak som mu napísal Drága Sherlock. Mi odpísal Drága Milan Šeminčen. Jednoducho nemali, no. No a ja som zistil, aký je silný, mocný ten televízny fenomén. Čašník, ktorý ma už pozná vyše 20 rokov, ma z ničoho nič začína zdraviť. Dobrý deň, pán doktor. Mliekárka, ku ktorej chodím, hovorí, že v tomto chladnejšom počasí zase ma štiepa v kostiach. A kolegyňa minule mi ukazovala koleno. Mladá?
lekárska tajnosť. Aha. A minule na križovatke pri Starom moste ma zastavil príslušník verejnej bezpečnosti a hovorí mi: ale, ale, tak ako sa zaraďujeme na križovatke, pán doktor? Ešte, že vám nenapísal recept na 200 korún. On to po príklade doktora Sovu tentoraz urobil psychoterapeuticky. No ale by sme sa vrátili k tomu Šerokovi Holmesovi, tak to bola literárna postava, kým ja ako primár Sova som bol herec, človek z mesa a kosti. Dovolíte? Ľudia, nech sa vám. Áno, ja som ti to hovoril. Ľudia ma videli, že naozaj operujem. A teraz ma znovu vidia tými istými očami, ma vidia v kaviarni, v reštaurácii, vo vlaku. No, mám im ničiť túto ilúziu, že nie, ten spravodlivý... Neničte im tú ilúziu, operujte ďalej. Ale priznám sa vám, že od určitého času trpím takou hereckou schizofréniou. Odrazu sa začína dívať na svet tak dáko odbornejšie, tak zasvetenejšie. Predtým ako mládenec som sa len tak išiel po ulici, vidím dievčinu, hovorím si, to je kosť. A teraz stojím na chodníku, dívam sa a uvažujem, no, kosť je riadne vyvinuté, hrudník normálny, nohy ploché. Odborný pohľad, no, ploché nohy. Jedným slovom br, ako by si povedal. Ja, viete, toto mňa pomýlilo, táto vaša schizofrénia, ako vy hovoríte. Ale u nás to tiež bola skoro schizofrénia, pretože minule, keď sme mali predstavenie a vy ste sa objavili v hľadisku, tak my sme si tiež v prvom momente mysleli, že tam máte lekársky dozor. To sa tiež... My sme si vás jedným slovom zafixovali ako lekára, pán doktor. Pán chodník, prepáčte. No. No ale keď už sme pri tých lekároch a hercoch, ja som čítal jednu knihu. Len jednu. Ale dvakrát. A tam som sa dozvedel, že herec na javisku si nemôže dovoliť investovať city. Čo vy na to? Nie, nemohol by investovať svoje city, lebo by bol stratený. Rovnako ako chirurg. Viete si predstaviť chirurga, ktorý na operačnej sále investuje svoje city? Predstavte si, že by vošiel do sály a tam by ležal pacient. Zalomil by rukami a hovoril by: Bože môj, to je rana. Joj. To je rana, sestrička. Zavolajte doktora. Pozrite, veď ten krváca. Joj. Nože mu zastavte to krváca. Úbožiak môj, doráňaný. A vonku ho čaká jeho dobrá žena. Tiež doráňaná. No tak to by vôbec nešlo. Práve herec a chirurg sú tie povolania, kde chladnokrvnosť sa musí zachovať ešte viac ako kdekoľvek inde. Napríklad, no predstavte si takú situáciu, Milan, že kde by ste hrali Otela? A, no, poč, tak, no to nemyslíte vážne. Ja to nemyslím vážne. Vraveli ste, že toto je zábavný program. Mm. Nemyslím to vážne. Hrali by ste Otela a tak by ste sa zaľúbili do tej Desdemóny, že by ste ju z veľkej lásky zaškrtili. Naozaj. Naozaj, aha. No, no čo? A že či by som čo, nemal výčitky svedomia? Nemali by ste výčitky svedomia? No tak podľa toho, kto by tú Desdemónu hral. Jeho by som zaškrtil. Ale ja som... Toto som sa vás chcel spýtať, že pri tom všetkom, ako vás ľudia majú za lekára, či vás niekedy nenapadlo otvoriť si niekde takú ordináciu? Na okraji mesta.